Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dnes s Anetou Pariškovou a Jánom Mečiarom. Dobrý večer, začínajú sa noviny televízie JOJ. Aj dnes plné dôležitých a zaujímavých udalostí. Akurát ich z tohto starého štúdia vysielame posledný krát. Tak si to vychutnajte spolu s nami. Dobrý večer. Obchodníci avizujú zmenu, na ktorú sme čakali dlho. Ceny potravín vraj konečne začnú klesať. Padli prvé tresty v prípade nárazu Andreja Danka do semaforu. Potrestali zasahujúcich policajtov. Minister obrany prevzal v USA prvé dve stíhačky F-16. Objednali sme ich 14 a možno ich bude viac. V Moskve pochovali Alexeja Navalného. Úrady varovali ľudí pred účasťou, no aj tak ich prišli tisícky. No a hneď na úvod pre vás máme dobrú správu. Zdražovanie potravín konečne spomaľuje. Tento rok sa podľa odborníkov udrží na úrovni 4%. A nielen to, na niektoré produkty dokonca minieme ešte menej ako v lani. Tí pozornejší z vás si to už možno všimli aj v obchodoch. Na druhej strane však spomedzi krajín V4 za jedlo platíme vôbec najviac. A to sa zrejme tak skoro nezmení. Už v dnešných ranných novinách ste mali možnosť zahliadnúť novoty, ktoré naplno odhalíme zajtra. Presunieme sa do úplne nového štúdia. Tieto noviny sú úplne posledné, ktoré vysielame z týchto priestorov. Poďte sa spolu s nami pozrieť do tých nových. Ukážeme vám aj veci, ktoré bežne vidieť nebudete. Takto vyzerá to naše nové televízne štúdio, na ktorom sa pracovalo zhruba 1 rok. Približne sme začali v 3. mesiaci minulého roku, s tým, že prvé stavebné práce začali v máji a prvé inštalačné práce technológií začali cez leto. A v podstate schopní na to, aby sme mohli testovať, sme boli niekedy od novembra. Odvtedy sa všetko postupne testuje. Najskôr technika, potom aj moderátori a reportéri a vysiela sa takzvané do steny. Kým to reálne nespúša človek, tak sa na strašne veľa vecí nepríde. V rámci vysielania do steny reportéri majú možnosť takto si trénovať simulované živé vstupy. O hlasovacie preukazy môžu voliči požiadať už iba do 4. marca, teda do tohto pondelka. No je to určite stres, aj keď je možno taký ako naozaj v teréne pri ozajstnom živom vstupe. Nová technológia využíva aj umelú inteligenciu. Na vytváranie grafík do lediek. Potom tu máme riadiaci systém, ktorý nám zase technikom pomáha pri prepájaní tých réžií a tých štúdií. A teraz vám exkluzívne ukážeme jednu z top technických vychytávok, ktorú bežne na obrazovke neuvidíte. A to sú tieto samochodiace kamery, ktoré neobsluhuje žiaden kameraman. Tie sa ovládajú zhora z réžie a v podstate sa dá s nimi chodiť, dajú sa otáčať, dajú sa zoomovať, plne sa dajú ovládať na diaľku. Potom avisko je po celom rozhovore len neprepájte obrazovo. Našu kolegyňu, moderátorku Hanu Zavřelovú-Galovú sme zastihli pri nakrúcaní simulovanej upútavky. Koho budú voliť fanúšikovia jednotlivých prezidentských kandidátov, keď sa ten ich nedostane do druhého kola? Bude to oveľa dynamickejšie, bude to naozaj, ako som už teda naznačila, aj v pohybe. Okrem teda čítania a chodenia, tak máme vlastne aj taký špeciálny ovládač, ktorým si budeme posúvať čítačky. Doteraz nám to ovládal človek z réžie a odteraz si to musíme ovládať my sami. Veľká nevýhoda toho nového štúdia, toho nového spôsobu vysielania, musíme byť pekne oblečení od vrchu až po spodok, tak ako sa patrí. Okrem najnovších technológií, nové štúdia majú spĺňať aj estetické parametre, čiže aby lahodili aj vášmu oku. A o to sa postaral profesionálny štúdiový architekt Anton Aramčík, televízia JOJ. Fotogalériu našich nových a najmä najmodernejších spravodajských štúdií nájdete na webe noviny.sk. Derniéru v tomto štúdiu budú mať o chvíľu aj kolegovia zo športu. Teda na Rada Ležoviča to tento raz vyšlo. Zavriem to tu. Ahojte. Zaujímavosti. Opäť raz hokejový útočník Juraj Slavkovský je na neudržanie slovenskej reprezentácii. By sa na svetový šampionát bez pochyby veľmi hodil. Canadiens pomohol k bodu ďalším parádnym zásahom. Skvelú reklamu nám robí aj stoper Feyenoordu David Hansko. Jeho hlavnou úlohou je gólom zabraňovať. On rád ich sám aj strieľa. Šprinter Jan Volko predviedol vo svojom rozbehu skvelý výkon. Žiaľ, už pred ním zacítil bolesť. Semifinále MS je ohrozené. Piatkový večer na Jojke patrí zábave. Čaká vás vtip za 100. My sa dnes teda lúčime nielen s vami, našimi divákmi, ale aj s týmto spravodajským štúdiom. Zajtra vás v tom novom privítajú naši kolegovia Andrea a Ľuboš. Majte sa dobre. Dovidenia. Dovidenia.